Tak, ahoj. Toto video bude o mojich vlastne zbierkách nejakých. Vlastne nemám tu všetky zbierky natočím, keď mi prinesú nový mobil, lebo môj mi spadol, zlomil sa, len mi prinesú nový. Ešte, myslím, že na budúci týždeň aj kozmetiku mám už priniesť. Tak, mám všelijaké zbierky, čo ja ešte aké mám. Poštiek nejakých, no, pohárov nejakých. Tak, ale ideme teraz na kľúčenky a prívesky. Ja začnem kľúčenkami. Nemám ich veľa. No, tu som... Vlastne toto bola tiež kľúčenka. Iba, že mi odpadol ten kľúčok. To je takýto záčik. Silučky, ktorý svietí. Neviem, čo tak seká. No, no tak. Ešte koľko, že vám poviem, že ako som k nemu prišla, tak ku tomu som prišla tak, že som ho našla. Išla som zo školy a 2 hodiny na ceste, tak som si ho zobrala. No, je celkom pekný. Inak, neviem, komu patril, aj keď 2 hodiny na cestujem. Proste. Je to moje malé uško. Malé uško. Tak. Kľúčenky potom. Mám 2 také. Čo tak steká strašne, Pane Bože. Zelená, oranžová, k tomu som prišla tak, že som si ich kúpila v Kauflande za euro. Jedna stála proste euro, za 2 som dala 2 eura. Inak ja som ich mala na kľúčoch, potom som ich dala do, neviem. Nebolo to pekné, keď to takto, že všetko také mini, nie, asi 3 kľúče, ale to také vysiace. Aj sestra mala, nepáčilo sa, tak to dala mne. Tak. No to bolo všetko. Inak tu je jedno podtrhané. To je toto. Sami sa. Hej. Že to už tak. Dobre. Tom ideme ďalej. To už ideme. Prívesky sa. Neviem, čo to patrí, hej. Skittles. To mi dala kamarátka už. Ona si kúpila, neviem, asi. No hej, my sme to vedeli s kamarátkou. Sme videli na tom balíku, že nie, vlastne, videli sme to v reklame, že kúpiš 4 balíky Skittles a dostaneš toto. No, tak sme sa s kamarátkou rozhodli, že to eura stojí Skittles 20 centov, tak sme platili 80 centov. Ona kúpila 2 a to sme platili spolu spolu sme platili, som nedala peniaze. Tak ona išla kúpiť a kúpila nám 4 vlastne tie balíky, sme sa rozdelili sme sa na 2 Skittles dala mne, ona nechcela, lebo ona už mala, hej, sestry. Aj moja sestra mala 4 a nechcela dať, vidíte, aké. Tak, potom ešte by som mala takéto srdiečko. To už je trošku zhrdzavené, lebo ja ho mám už strašne dlho. Mám ho už 7 rokov. No nie je to až strašne dlho, 7 rokov, ale mám ho dlho už. Ako som k tomu prišla. Neviem, niečo to brať, ak zabudím nejakú blbosť. Keď som mala 6 rokov,
bola som na pohrebe. No, je to smiešné, hej, no. Mala som 6 rokov. Ja, môžem vám povedať celý príbeh? Boli sme v škole, mali sme družinu so sestrou. No a robili sme domáce, hej, a potom sme, keď som už išla odovzdať po družinárke, ona mi povedala, že či nemám v rodine Mariku Ferkovú. Ja som povedala, že mám. A ešte Radka Ferka. Ja som povedala, že mám, nie? On na mňa, že proste to bolo také, že naraz to bol tlak, hej. Povedala, že zomrel. Že mali autonehodu, že Marika zomrela a Radu ešte žije. No. Tak u mňa prišla vtedy babka na aute. Znala vlastne babka s ujom a zobrali nás domov. No to sme sa všetko dozvedeli, že bola celá rodina v dome. Proste bolo to tak, ešte to je na internete. Ja natočím iné druhé video, tak vám k tomu dám link. Tam proste išli do Anglicka, išla moja rodina. No a ona nechcela ísť, ale mama ju nutila, tak ona išla. Ona mala sesternicu a bol tam jej frajer. Boli v aute a jej sesternica povedala, však pridaj na jej frajera. On pridal, potom sa stretli dve auta, alebo ešte na dvoch autách nabúrali a proste obtierali sa o seba, nabúrali a proste sa pretočilo to auto a môj ujo Radko, tak on rýchlo otvoril dvere, že vyhodí sesternicu do toho jarku. No tak, aby sa jej nič nestalo, lebo môže auto vybuchnúť, tak on ju chcel vyhodiť, otvoril auto a presne tam bol strom. Ona si buchla hlavu o strom a... pardon. Labka jej. Proste mala otvorenú lepku. No a potom keď to nabúral, no tak, tam bola jej ocko. A Rado povedal, no vlastne ten Marek, nie to jej ocko bol, on nevedel teraz, kde mal ísť, či k bratovi, či k dcere, lebo Radko bol jeho brat a dcera Marika. No tak išiel, rýchlo behal k tej dcere a sa jej pýtal, že čo ju boli. No a povedala, že on si mňa už nič neboli. A vtedy zomrela. No, potom rýchlo išiel k svojemu bratovi. No až potom ešte trochu, no vlastne nie trochu, ja ešte vtedy žil. No a padol do komy. Potom sme zistili, že zomrel o 3 dní. No a potom, keď prišli domov všetci, nikto nevedel, že to spôsobil ten muž. Jej frajer, hej. Ešte sa aj skryl, môj vyrozený myšiel, každý ho chcel zbiť, potom sa už dozvedeli, že nie, že čo urobil. Proste každý už nehnal nervne. No, predstavte si, zabil 3 ľudí vlastne. Mariku, Radka a ešte jedného kamionistu. 3 ľudí a no, vlastne neplatil. Mal iba 2 roky. Odsedol si iba 2 roky. No, tak to nie je vlastne. Nechápem, aká tam je spravodlivosť, keď proste niekto iba zavraždí nejaké zviera a už dostane aj 10 rokov. Napríklad aj 7, tak dostal môj bratranec, pretože išli na aute a jeden muž mal psa na vodítku. Mu sa odtrhol, vybehol na cestu, na nestiac zrazil, no a odsedel si 10 rokov.
Vidíte, ako teraz sa vrátime radšej už k tým kľúčenkám. No a vlastne, keď po mňa prišli, a ja som akurát odchádzala zo školy, my sme mali také schody, to bolo v Hencovciach. A ja, keď som išla, pozerala som sa tak do krikoch, a tam v krikoch sa mi niečo tak trošku zavliskalo. Ja som sa pozerala, čo tam je. A to bolo toto srdiečko. Som si ho zobrala, som povedala, že mám pamätku na Riku. Chýba mi niečo už. Tak. Ideme ďalej. To už mi odpadlo, tak ten kružok, to je taký motýlik. Ako som prišla k tomu. Tak k tomu som prišla takto. Bol krásny májový deň. A ja som sa rozhodla, že pôjdem sa okúpať proste niekam, nie? Na lebo sme chceli ísť, tak sme išli. A ja som spadla. Keď som išla, tam mali urobiť nejaké také schody, ja som tam spadla. No... Ja som spadla. A bola tam voda proste veľmi veľká. Neviem, ja som mala vtedy asi meter 41. Nejak tak. No. A ja neviem plávať. A proste mne tam bola voda. Ja som bola trošku menšia, tak mne tam bola voda asi takto. A ja proste neviem plávať, tak mne tam bola voda takto, hej. No a ja som spadla, potkala som sa v kameni, no a prišiel jeden chlapec, hneď keď ma videl, že som spadla, skočil, vyťahol ma a ja ho mám môj záchranca. No, vyťahol ma a ešte čo k tomu? Ešte ma poboskal, vlastne to bolo iba na lico, no, ale bol to bosk. A dal mi toto. Takto som k tomu prišla. To je také fialové, tu sú diamantiky. Tak, ideme na toto. Tak. Záberie, strelec. Neviem vlastne prečo to mám. Našla som to doma. Neviem na čo to mám. Ale je to pekné. Tak som si to nechal. Ešte zrazu tam je také. To tam mám také niečo. To je iba zo malej hmoty. Vlastne zaujímavé. Neviem, odkiaľ to mám. To je iba niečo takéto. Neviem vlastne niečo, to je to ako nájom, ale to už sa nedá nikto. Tak to mám iba tak na pamiatku. Neviem, ako som k tomu prišla už. Tieto posledné veci neviem. A to ešte také srdiečko, to je prívesok. Neviem, čo považuje som mala to, mám ešte toto. Všetko. Tak, ahoj, inak. Toto bolo moje posledné video.
Čo už možno niekto sa poteší, niekto bude smutný. Tak, lúčim sa s vami. Ahoj.